logu, ktorým loguje Squid3. Čiže môžeme vidieť všetky navštevované stránky v reálnom čase, čiže na všetky stránky, ktoré chodia užívateľia. Čiže máme len proxy HTTP, čiže vidíme len HTTP požiadavky na dané stránky servere. Čiže style, f, var, log, squid3, logka. Čiže môžeme si zvoliť akýkoľvek iný log, keď si to ukladáme klasicky. Default, tak je to, nie je to proxy.log, ale je to access.log. No, takto. Tile, aha. Máme chybu. Čiže vidíme v reálnom čase, aké stránky navštevujú. Čiže vidíme klienta, to IP adresu v lokálnej sieti, alebo prípadne IP adresu, ktorá je nastavená, aby sa pripájala na náš proxy server, a vidíme stránku, ktorú navštevujú. Vidíme, že navštevujú rôzne stránky. Pritom máme ešte analýzu dát, ktorá je robená cez, keď sa tu 184,70 lomka Squid Analyzer, kde si môžeme pozrieť napríklad, aké boli navštevované stránky roku 2014 v septembri, dajme tomu 4. Je tu už aj 5., ale tento log je len na 2 hodiny, keďže takto robí Chrome. Čiže môžeme vidieť top URL a vidíme, ktoré boli najnavštevovanejšie stránky. To môžeme nejaký Google video podľa mňa a bazar. Vidíme všetci klienti, aké stránky navštevujú. Ide len o HTTP, HTTPS to neloguje. Keďže HTTPS priamo obteka proxy server, takže proxy Squid ho nemôže zalogovať. Máme top domain, čiže vidíme domény, vidíme Google je najnavštevovanejšia stránka, potom je Mozilla, ale to bude asi spôsobené, keďže na všetkých počítačoch je nainštalovaný prehľadač Mozilla a ten sa automaticky aktualizuje. A keď sa to začne aktualizovať na 40 počítačoch, ktorý je za tým serverom, tak to vyzdvihne túto doménu raz, dva, hore. Vidíme rôzne stránky, ktoré boli navštevované. Máme koláčové grafy, môžeme si nastaviť dokonca aj koľko je za 1 MB sa platí, síce už teraz je to všetko neobmedzené, ale tento Squid Analyzer to podporuje. Môžeme vidieť, že .com domén je 28%, a najviac je domén je SK. Potom môžeme, keď si klikneme na users, tak vidíme užívateľov, ktorým práve čo teraz majú posledné si spustili. Takže počítače vidíme, že bežia, čiže aktualizuje sa NOT, antivírák a niektorí sa ešte aj používajú. Vidíme, že všetky počítače, ktoré sú tam zapnuté, akú stránku práve načítali. Tu máme sieť, keď môžeme ešte tento Squid Analyzer, že pripojiť viac, keď máme viacej sietí, viac sieťoviek, čiže sa tu môže zobraziť niekoľko IP adres. Keď môžeme mať jeden proxy server, ktorý má 5 fyzických sieťových adaptérov a máme 4 oddelené siete, ktoré majú rôzne IP adresy, tak sa to pekne zobrazí. Potom tu vidíme rôzne grafy, aké IP adresy sa navštevovali. A môžeme si dokonca listovať aj niekoľko rokov, záleží od toho, ako dlho nám to beží. Môžeme si pozrieť z roku 2013 logy. Vidíme, že v novembri sa server nainštaloval, že v decembru sa aj spustil do prevádzky.
vidieť, aké stránky sa navštevovali. Ešte to bolo len v testovacom prevoze, takže neboli žiadni klienti. Ale dá sa pekne spätne zistiť, ktoré stránky sa navštevujú. Pádom môžeme napríklad niektoré zablokovať cez Squid, prípadne aj upravovať prístupy časov, upravovať rýchlosť. Takže keď chceme Squid, má nastavené, že môžeme rovno blokovať. Keď napríklad máme porno stránky, že vidíme, že tieto tu porno stránky mám blokované, takže každý užívateľ, ktorý zadá nejakú stránku, ktorá obsahuje toto kľúčové slovo, automaticky ho zablokuje. Pričom máme ešte, že každá jedna stránka ide cez Squid 3, cez Cleansing antivírus. Skenujú sa len súbory menšie ako 1 MB, kvôli tomu, že väčšina vírusov je malých a automaticky, keď sa na stránke detekuje vírus, tak ju nezobrazí, len vypíše chybu, že na stránke bol nejaký vírus, preto sa ani nezobrazí na počítači. Je to dobré, keďže nepotrebujeme až takú veľkú ochranu na každom jednom klientskom počítači, čím sa ušetrujú nejaké tie hardwareové požiadavky, ktoré sa môžu využívať napríklad na rôzne iné veci, ktoré sú potrebné. Čiže takto si môžeme blokovať aj napríklad reklamu, kde mám nejaký list s rôznymi reklamnými serverami a keď to aktivujem, tak sa tie reklamy, napríklad keď poznáme na tie Google reklamy, čo sa zobrazujú, alebo na rôznych stránkach sa zobrazujú reklamné banéry, sa automaticky zablokujú. Môžeme tam dať napríklad nejaký obrázok, že reklama cenzurované, to už je na našej voľbe. No, tu máme, je to nastavovací hlavný ten config súbor Squid, kde vidíme, že mám to deklarované. Máme nastavenie rýchlosti, kde to blokuje na 392 kilobitov pre klienta, čo už pri obyčajnom prehľadaní internetu stačí. Ak by to bolo neobmedzenie, čo by bolo nejakých 10 MB, niektorí klienti to zneužívajú a dochádza k zhadzovaniu proxy servera, keďže je to iba jedno jadro. Blokované stránky uvidíme, máme len podľa určitého času, kde blokujem od 8 hodiny do 14 hodiny. Potom je to všetko neobmedzené, čiže každý si môže už chodiť na akékoľvek stránky. Výnimkou sú tie porno stránky, ktoré sú blokované v kuse. Je to zase dobré, keďže vieme napríklad čas a za ten čas si môžeme určiť, že napríklad na nejakú stránku AZ sa nedostanú klienti, ale napríklad už keď ten čas uplynie, tak už sa tam dostanú kľudne. Sťahovanie je obmedzené iba na 90 megabitov a tiež aj upload, síce upload je na 190 megabitov pre žiakov a keď je počítač daný ako server, tak má zase iné práva pre sťahovanie a pre odosielanie. Uvidíme, že pre server máme 990 GB. Keď dobre pozerám. Čiže proxy server je to transparentný, čiže firewallu mám nastavené automatické prekladanie. Čiže nepotrebujem nastavovať každého jedného klienta zvlášť pre proxy server, čo veľmi uľahčí správu. Čiže ktokoľvek sa pripojí do mojej siete, automaticky ide cez proxy server. Čiže sa alebo nemá na výber, keďže firewall prikladá pravidla output portu 80 na Squid 3 port, čiže to je 3128. SSL-ko Squidu ešte nie je, keďže sa mi to nepodarilo nechať odladiť, lebo to väčšinou hádzalo problémy s certifikátom a 99% užívateľov, čo v tejto sieti je totálny lajkov, čiže som tu zrušil.
Čiže Squid 3 kešuje v pamäti, to je v rámke 14 MB, to kvôli tomu, keďže server má len 1 GB RAM a beží na ňom aj antivirák. Tu môžeme vidieť, že maximálne objekty, aké môžu byť v rámke, veľkosť od jedného objektu. Stačí na obyčajné stránky, HTML, PHP, to v pohode stačí. Tiež sa tie stránky musia samozrejme odstraňovať. Do disku kešujem už viac, tam už môžem koľko chcem. Kešujem iba 1 GB kvôli tomu, že by som dal viacej, sa to zaplní a zbytočne sa zaťaží disk. A keď si porovnáme rýchlosť rámky a disku, tak rámka vyhráva. Najlepšie by bolo aj 1 GB v RAM, ale keďže Squid 3 to robí nejak blbo, že keď si tu navolíme 1 GB RAM, tak reálne nám to v rámky zoberie ešte viac ako 1 GB. Preto je tu disk, čiže trocha to odľahčí. Niektoré servery dajú zrýchli to. Lebo keď máme veľa klientov a každý jeden klient chce prestupovať na určitú stránku, mechanizmus si automaticky presunie do rámky, z disku do rámky, aby sa nezdržoval volaním na disku. A tu máme už potom rôzne logovania, kde vidíme, tu je ten access.log, že nám to loguje všetky nastavenia, všetky tie veci, čo som ukazoval, prístupy, čo má aký prístup. A tu mám PID nastavené. Limitujem aj upload, keďže niektorí klienti zase mohli nahrávať veľa vecí, čiže je to limitované nie rýchlosťou, ale je to limitované veľkosťou súboru. Môžu nahrávať len 90 megové súbory. Je to výhoda, keďže keď máme 40 klientov a 40 klientov bude zrazu chcieť nahrať jednotkový súbor, budú ísť plnou rýchlosťou a 40 klientov, nejakých 5 MB, každý by si nahrával 5 MB, tak to zaťaží celý proxy server a v tejto konfigurácii by to nezvládlo. Kde vidíme rôzne nastavenia, cache manager, aký užívateľ spravuje proxy server. Vidíme rôzne nastavenia, ktoré sú nepoužité. Ale keďže mám 2 proxy servery, plánoval som ich prepojiť, aby sa cache zdieľali, ale na to je potrebná dobrá konektivita, čo som nemal. Máme celý súbor, je to v skutku trocha osekaný, default config súbor, tie rôzne komenty, ktoré v skutku nie sú až tak veľmi potrebné. Väčšinu vecí si hľadám na internete, je manuál a to stačí. Keďže potom ten súbor má veľa riadkov, čo je už neprehľadné. Tu vidíme len základné konfigurácie. Tento proxy sa môžeme nastaviť aj na FTP, ale zatiaľ to nepoužívam, keďže FTP sa vôbec nepoužívajú, tie mám zablokované vo firewall. Takže tu máme kompletný Squid 3. Máme zálohy porobené. Tu som skúšal SSL-ko, ale nejak to nefungovalo dobre. Môžem blokovať, veľa času je to výhodné. A tu máme Squid Analyzer, že je to nejaké nastavenie, dá sa to pekne skompilovanie je problém stiahnuť, má to nejakých 25 MB a tu je nastal konfiguračný súbor, kde sme nastavili log file, čiže z ktorého logu, keďže ja to mám pozmenené, klasicky to bolo nie proxy.log, ale access.log a niektoré veci sú default, rôzne som menil ešte, môžeme nastaviť ako
platíme napríklad za 1 MB. Je to, keď máme napríklad spoplatnenú linku, ale teraz už asi nikto väčšinou nemá spoplatnenú linku na megabajty a prevádzkovali tam nejaký proxy server pre viac ľudí, alebo ak by niekto začal stiahovať, tak asi sa nedoplatí. Môžeme zmeniť rôzne veci, ako sa zobrazuje jednotka, keď sa zobrazuje koľko megabajtov sa prenieslo, či bude to zobrazovanie megabajtov, gigabajtov, môžeme. Keď máme si veľké siete, tak dávame gigabajtov, keďže megabajtov by to bolo veľké číslo. Takže to je Squid Analyzer. Potom ešte mám tam aj rôzne DNS servere, ide len o klasický server, ktorý forwardujem ďalej, čiže slúži len ako klientský server. Aby sa ukešovali niektoré zájmy do DNS servera, čiže ako DNS server je Bing. Môžeme vidieť, že mám tam skúšal som dávať rôzne zóny, ale sa to neosvedčilo, čiže server len príjme požiadavku, ktorú spracuje a premiestní ju, požiadavku prepošle serveru, DNS serveru, ktoré mám ďalšie autoritatívne, a keď nájde daný reťazec, danú doménu, tak ju odošle, pričom si ju ešte zakešuje a odošle ju klientovi. Čiže ďalší klient, keď požiada o tú istú stránku, takže už to neopakuje, už si to len pozrie do pamäti, áno, tú stránku mám, tak ju pošle. Pádom ušetril som rôzne volania točného DNS, že nemusí sa pripájať v kuse. Ešte aj keď si vezmeme aj klasický Windows si to kešuje. Čiže každú jednu doménu, ktorú navštívime, si Windows ešte zakešuje, čiže ešte si zrýchli. Čiže už nevolá neskutku, keď si to Windows zakešuje sám, XP dajme tomu, tak väčšina ľudí chodí na tie isté stránky v kuse, tak sa v kuse nepýtajú môjho DNS servera, aká je adresa, dajme tomu adresa Facebook, alebo si to pozrie, áno, v pamäti mám Facebook, taká IP adresa preforwarduje, zobrazí. A samozrejme tie cache sa občas aktualizujú, premazávajú samé, hlavne po reštartoch počítačov, kde dochádza zase sa opýta môjho servera a ten už väčšinou to už má v pamäti, tak to rýchlo posiela. Mne sa skrátila nejaká reakčná doba medzi vzdialeným serverom a môjim serverom. To by bolo zatiaľ všetko o mojom hlavnom proxy serveru, kde beží nejakých 40 klientov.